a skúsme sa trošku vrátiť do reality. Myslím si, že sa v mnohom, čo tu odznelo, aj z týchto úst opozičných lavíc, zhodneme. Koniec koncov, keď som ja sedel v tejto lavici 3,5 roka ako opozičný poslanec, v princípe som hovoril to isté. V princípe som ja bol ten prvý, ktorý hovoril o tom, že sú okresné oddelenia, kde nie je schopné vtedajšie policajné vedenie na čele s pánom Mikulcom a jeho nominantami vyslať hliadky. Bol som to ja, ktorý tú situáciu kritizoval. Preto hovorím, že s mnohými vecami sa zhodneme a počas tej rozpravy ich vysvietím všetky. Ale poďme späť do reality, pretože treba si povedať fakty. Ako povedal jeden múdry človek, fakty pokazia vždy každú dobrú debatu. Tak aby som vás vrátil späť do reality, aj vás, pán Krupa, pretože vy tu šírite poplašné správy, hoaxy a pomaly sa snažíte tu rozpútať nejaké hybridné hrozby, keď tu hovoríte, asi ste si to vycúcali z prsta, že odíde 3 až 4 tisíc policajtov v tomto roku a že situácia je enormne zlá. Tak poďme k faktom. Zlá smerácka vláda, keď tu bola, zlá smerácka vláda s Kaliňakom a Sakovou, tak v roku 2018 odišlo 677 policajtov. V roku 2019 odišlo 741 policajtov. Potom, chvála Bohu, zlá smerácka vláda skončila, prišla vláda odborníkov, čestných a transparentných ľudí, ktorí zdevastovali Slovensko. A v roku 2020, kedy nastúpila táto odborná vláda, odišlo 1473 ľudí. Čiže o 100% viac ako za zlej smeráckej vlády. V roku 2021, kedy pokračovala perfektná vláda, súčasťou ktorej bola SAS, Oľano, Za ľudí, kto to tam ešte bol, už ani neviem, Sme rodina. Odišlo 1385 ľudí, policajtov. Zase to boli tí odborníci, ktorí tak tým policajtom pomáhali a zastabilizovali situáciu. V roku 2022, kedy zase tam tu vládla opäť táto perfektná vláda, myslím, že už na čele s pánom Hegerom, ktorý je dneska u demokratov, ale stále bola súčasťou aj strana SAS. Stále ste boli súčasťou vlády. Vtedy odišlo 928 policajtov. A už keď ste sa rozbili na cimpr-campr, ale stále ste ešte pri tej vláde boli, keď ste tu zdevastovali celý policajný zbor, kedy kúd hanby má na svedomí vojnu v ozbrojených zložkách policajných, bezpečnostných a ďalších, odišlo 1288 policajtov. Za roky vlády tejto najlepšej, súčasťou ktorej ste boli, vy, pán Krupa, ako bezpečnostný expert, vy, pán Mikulec, ako bývalý minister, progresívne Slovensko som zabudol, pán Spišiak bol kľúčový poradca pána Mikulca 3 roky. Tak takéto boli čísla a fakty. A dnes je stav taký, že nám do konca augusta odišlo 930 policajtov a na september nám odíde zhruba 130 ďalších policajtov. Pýtam sa, kde je tých 4 tisíc policajtov, ktorí majú odísť, pán Krupa? Pôjdete sa verejne ospravedlniť novinárom, že vy ste hybridná hrozba? Že šírite hoaxy a nepravdy? Vy si viete predstaviť, koľko to je 4 tisíc policajtov, že by odišlo? Fakty. Za zlých smeráckých vlád, za 2 roky, 677, 741, keď si nastúpili vy a pán Spišiak, ktorý tak radil pánovi Mikulcovi, 1473, 1385, 928 a takmer 1300. Fakty. Fakty, vážené dáme, vážení páni, pokazia každú dobrú debatu. To, aby sme si zaramcovali tú situáciu, v akej dnes sme. Čiže ak tu niekto rozvrátil policajný zbor, ak niekto nesie politickú a priamú zodpovednosť nesie pán Mikulec, jeho nominanti, pán Hamran, jeho poradca, pán Spišiak, pán Krupa, keď ste tu aj vy, SAS pevne držalo pozíciu tejto vlády a pána Mikulca. 8-krát bol tento človek odvolávaný. 8-krát tu čelil svojej nekompetentnosti. 8-krát ste ho vy osobne podržali. Aj vaši kolegovia v SAS, aj kolegovia z PS. Pán Valašek rovnako hlasoval za to, aby tu pán Mikulec robil Eldorado zo policajného zboru Slovenskej republiky. Čiže ak niekto nesie zodpovednosť za ten stav, ktorý si tu všetci pomenovali, s ktorým ja plne súhlasím, pretože pri svojom nástupe na pozíciu ministra vnútra som povedal, že v takom zdecimovanom stave, ako som prebral, nie len policajný zbor, ale ministerstvo vnútra nebolo historicky nikdy. Nikdy sa totiž nestalo,
Nikdy sa totiž nestalo, aby ozbrojení pištolníci, ktorých nominoval pán Mikulec na čele s pánom Hamranom, boli schopní odvolať ministra. Vy si to veľmi dobre pamätáte. Keď sú previedli pomaly ozbrojený puč, kedy minister vnútra, pán Šimko, bol odvolaný len preto, že nesúhlasil s tým, aby trestne stíhaný človek bol na čele policajnej inšpekcie. V takomto stave bolo ministerstvo vnútra, že tu ozbrojené zložky rozkazovali politikom, kto bude minister a kto minister nebude. Na to ste už asi zabudli. To iba čerešnička toho, v akom stave ste nechali nie policajný zbor, nie ministerstvo vnútra, ale Slovensko. Vy ste to Slovensko totálne zdevastovali, prešli ste s ním svojim neodborným párnym válcom a neostali po nich, po vás nič. Iba taký smrad, ktorý po vás ostal. A preto som tu v absolútnom šoku, keď počúvam z vašich úst, čo tu vy predvádzate. Keby ste tu neboli 3,5 roka, neniesli priamu nielen politickú zodpovednosť, ako nesie pán Krupa, vy nesiete politickú, nie vecnú zodpovednosť. Ale vecnú zodpovednosť nesie pán Mikulec a pán Spišiak. Vy nesiete priamo vecnú zodpovednosť za to, ako ste rozvrátili policajný zbor. Tak toto je. To si treba povedať. A nie tváriť sa tu, čo by ste vy pripravili, čo ste vy robili. To sú fakty na zaramcovanie tej debaty, v akom sme stave a prečo s vami súhlasím. Samozrejme sú veci, ktoré sa dlhodobo neriešili. Určite sa nerozpadla budova za vlády iba za 3,5 roka. Ale je to historický dlh, ktorý sme tu prebrali. To si treba povedať aj spätne. To nie je iba, že budova je rozpadnutá 20 rokov. Áno, mohli ste ju opraviť za 3,5 roka. Neurobili ste to. Toť na úvod toho celého stavu. Čo som počúval, tak napriek tou debatou, ktorú respektíve vašimi pripomienkami, ktoré ste tu vzniesli k tomuto celému. Tak za prvé, týmto zákonom sa rieši stabilizácia po tej legislatívnej časti ozbrojených zložiek. To nie je iba policajný zbor, sú to príslušníci SIS, MBU, finančná správa a tak ďalej. Preto tu nie sú hasiči, pán Mikulec. To aby ste vedeli, to už by ste mohli. A za prvé, my sa o hasičov postaráme. A za druhé, toto sú legislatívne veci, ktoré potrebujeme, aby prešli v parlamente, pretože meníme legislatívu. O tých ostatných veciach, o ktorých tu ešte budem hovoriť, kde sa mnohé z toho, čo hovoríte, plne zhoduje s tým, čo som už urobil, tak toto si prosím uvedomte. Ak tu žiadate nejaké systémové a koncepčné riešenia, tak najprv musíme vyriešiť situáciu, aká je. A čo je príčinou toho, že dneska prekladáme tento zákon, to veľmi dobre viete. Je to valorizácia, ktorá tu bola, schválená ešte, keď som ja sedel v opozičnej lavici, keď Hlas tu presadil valorizáciu dôchodkov 14,5%, čo sa dotkol samozrejme aj výsluhových dôchodcov v tomto roku policajtov. Preto sa rozhodli tí, čo majú odslúžených 25 rokov, že si to prepočítajú a 14,5% už nedostanú nikdy. Lebo takáto inflácia už najbližšie roky, možno, že niekoľko desaťročí asi ani nebude. Preto tú situáciu využívajú absolútne zišne a si to spočítajú. Tento rok môžem mať valorizáciu o 14,5%, beriem, odchádzam, idem do civilu. Preto tento návrh zákona reaguje na týchto príslušníkov policajného zboru, ktorí majú aj ďalších bezpečnostných zložiek, ktorí majú odslúžených 20 a viac rokov, aby sme im ponúkli. Chcete tu ešte ostať? Nech sa páči, tu je 5000 eur, tu ich máte. Zaviažte sa, že tu ešte budete slúžiť ďalej. Preto nereagujeme na iných, pretože títo majú dneska možnosť odísť a oni idú do výsluhového dôchodku. Ak tu hovoríte o tom, že nezvyšujeme platy ostatným, tak ja sa pýtam, keď tam je ten bod, ktorý hovorí o tom, že príspevok na bývanie sa zvyšuje v priemere o 200 eur, tak to nemajú v plate? To ide komu? Komu to ide? To nie je súčasťou platu? 200 eur dostane v priemere každý jeden policajt od 1.1.2025. Ak tu hovoríte, neviem, ktorý z vás, o nejakých vnútorných úsporách, ktoré sme mali nájsť na ministerstve vnútra a dať tým policajtom doplatov, tak upozorňujem, že v máji bola vyplatená odmena jednorazová každému policajtovi vo výške 500 eur. Že v lete mali motivačné odmeny
a výkonnostné v priemere okolo 750 eur, všetci policajti. A od 1.1., od 1.9., od tohto mesiaca, má každý policajt o 100 eur k výplate navyše, navýšením príspevku na bývanie. O čom to tu vy potom hovoríte? O čom tu hovoríte? Vy si všímate, aké veci sa dejú v policajnom zbore, ak tu máte plné ústa toho, ako sa s policajtami stretávate? Pán Mikuláš, keď ste boli ministrom, tak ste boli zašití, neviem, kde medzi policajtov ste ani neprišli. Ja som si za tých 9 alebo 10 mesiacov obehol takmer celé Slovensko a s tými policajtami sa stretávam takmer denne. Ja sa im nehanbím podať ruku. Nebojím sa medzi nich ísť. Takže ak tu chcete hovoriť fakticky, tak hovorme fakticky. Tu som vám zhrnul, aké odmeny dostali a že dostali zvýšený plat. Samozrejme, a ja by som im doprel aj 500 eur navyše, aj 1000 eur, aj 2000 eur. Aj tu, ako povedal pán z Progresívneho Slovenska, aj sestričkám, aj učiteľom, aj všetkým. Ale vychádzajme z nejakej reality. A tá realita je, aby som sa zase vrátil späť, tá vláda, ktorá tu bola roky 2020 až 2023, nielenže zdevastovala vnútro, políciu, Slovensko, ale aj štátnu kasu. Zdevastovali ste ju, roztrhali na Frankfurte a pán, ktorý tu odišiel, Šipoš, tu hovorí o nejakých projektoch, ktoré sa dávali kamarátom. Neviem, či myslel ten projekt celoplošného testovania, ktorý stál 1 miliardu eur a podobných vecí. Keby ste možno neurobili celoplošné testovanie za 1 miliardu eur, tak aj tí policajti by mohli z tej 1 miliardy niečo mať. Nie, ako ste to vyliali do kanála celé. Takže sa vráťme do reality. A politickú zodpovednosť za stav verejných financií nesie aj SAS. Absolutnú. Boli ste súčasťou vlády pána Matoviča, bol váš šéf, dokonca stranícky, pán Krupa, môžete sa smiať, koľko chcete. Je mi to ľúto, taká bola realita. Niesiete za to zodpovednosť, že ste zdrancovali štátny rozpočet a celú kasu. Totálne. Ešte minister financií progresívnej vlády, pán Horvat, povedal, že nikdy neboli verejné financie v takom zlom stave, akom ste ich nechali vy. Matovičovci, Saskári, Boris Kollár a ďalší, ktorí ste boli súčasťou tej vlády. Takže späť do reality, aby ste to mali. Pán Spíšiak, mám tu vám poznačených viacero bodov. Snažil som sa pochopiť akože čo najviac z toho prejavu. Niečo som si poznačil. Pýtali ste sa, či sme skúmali, či by to malo byť 4 tisíc, 5 tisíc, 6 tisíc, 7 tisíc. Neviem, my nie sme výskumný ústav. Nemám pocit, že by sme boli nejaký výskumný ústav, aby sme veci mali skúmať. Ak vy ste vedeli, ako poradca bývalého pána ministra vnútra, do čoho sa policajný zbor ženie, že za vášho obdobia tie odchody boli ešte vyššie, ako sú teraz. Vy ste aké kroky prijali na stabilizáciu policajného zboru? Čo ste urobili, ak požadujete systémové riešenia? Aké systémové riešenia ste prijali vy? Veď ste tam 3 roky boli na tom ministerstve. Ale ja sa musím priznať, že keď som otváral tie šuflíky, tak tie výskumy som nenašiel, ktoré by hovorili o tom, ako ste vyskúmali, aká tá suma má byť a či má byť taká, onaká, iná, vyššia, nižšia. Za 3 roky po vás som tam nenašiel nič. Aj to, o čom hovoril pán Mikuláš, že pripravil nejaké koncepčné riešenie, no našli sme nejaký zdrab materiálu, ktorý nebol ani finančne krytý a nehovoril o ničom. Čiže za obdobia vášho fungovania pána Mikulca, aj vášho pána Spíšiaka, keď ste boli hlavný poradca pána Mikulca, aké systémové riešenia ste priniesli? Že my sme mohli prísť už na ministerstvo, otvoriť šuflík a to sú tie systémové riešenia, lebo ste ich vyskúmali. Nebolo tam nič. Bordel. Jediné toto tam bolo. Som rád, že aspoň na niektorých veciach sa zhodneme, pán Spíšiak, a ja to zažívam, a asi to zažili všetci ministri vnútra, že sa tu pomaly dennodenne objavujú rôzne dezinformácie o tom, ako ideme rušiť sociálny systém, všetky výhody pre policajtov a podobné veci. Veď to je prirodzené, že sa to objavuje. Vždy sú nejakí záujemcovia. Ja nehovorím, že či sedia v týchto radoch alebo niekde tie informácie posúvajú. Preto ešte raz z tohto miesta chcem verejne zadeklarovať všetkým policajtom, že nejdeme nejako rušiť
všetky sociálne výhody, ktoré majú zabezpečené. Pretože to počúvam, takmer denne sa nájde nejaká správa, ktorá sa šíri, že už im ideme znižovať vek odchodu do dôchodku a podobné nezmysly. Chcem to jasne dementovať z tohto miesta, že nič sa také nestane, kým budem ja ministrom vnútra na sociálne zabezpečenie policajtov, záchranárov, hasičov, sa nesiahne ani brvou. Keď sa bavíme o tých ďalších veciach a riešeniach, ktoré tu respektíve vy hovoríte, aby som išiel nejako štrukturovanie, ale ťažko sa mi to robí, lebo nie všetky tie vystúpenia boli štrukturované. Prepáčte, ale ďalší hoax a nezmysel, ktorý tu šírite, je, že zmena trestných kódexov nejako súvisí s tým, že policajti odchádzajú. To je čo za nezmysel? To máte preskúmané? Máte? Lebo pokiaľ si pozriete štatistiky trestných činov, porovnanie minulý rok a tento rok, v období týchto mesiacov, respektíve do septembra, tak tie štatistiky sú tento rok lepšie, ako boli minulý rok. Tak prečo tí policajti odchádzajú, keď máme nižšiu trestnú činnosť, ako bola v minulom roku? Čo to sú za nezmysly? O čom to vy rozprávate? To ste niekde vyskúmali? Alebo tak, ako pán Krupa ste vyskúmali, že 4000 policajtov odchádza? To sú rovnaké štatistické ukazovatele, vycúcané z prsta takzvané. Prosím, prestaňme šíriť tieto ďalšie nezmysly a hoaxy. Kto tu ešte vystúpil? Mám tu poznačené, že pán Mikulec sa stretával s policajtami. Dobre, ďalší vtip. Hovoríte, pán Mikulec, že vy ste nič nemohli robiť, pretože ste tu mali krízové roky a krízy. Mali ste. A viete, čo je na tom úžasné? Že presne v krízových situáciách sa ukazuje, či ten politik na to má, aj ten manažer, alebo nemá. Vaša vláda fatálne zlyhala. Takú nedôveru, ako ste mali vy, že vám 92% ľudí na Slovensku nedôverovalo, to nemal nikto. A prešli ste s tými krízami a viete, čo na nich bolo najlepšie? Že v každej jednej ste fatálne zlyhali a nie len to, ešte ste si na nich aj zarobili. Pamätáte si, už som vám jednu krízu povedal, tú covidovú. 1 miliarda, ktorú ste odpalili do kanála a vašim kamarátom poprihrávali testovacie stanice. Za každú jednu bol, tuším, 20 000. Vaši kamaráti testovali iba tak. Tam ste si rozdali peniaze. Prvá kríza, ktorú ste nezvládli fatálne, aj v rámci riadenia krízových situácií, ktoré ministerstvo vnútra má na starosti, neboli ste schopní manažovať pandémiu. Keby nebolo dobrovoľných hasičov, starostov a ďalších, tak je Slovensko sa môže asi pripojiť k Rakúsko-Uhorsku, pretože ste to tak totálne, fatálne nezvládli. A to nejdem ani hovoriť o tom, že 20 000 mŕtvych, 20 000 ľudí zomrelo, pretože ste neboli schopní zvládať pandémiu. Prvá kríza, kde ste fatálne zlyhali. Druhá kríza, keď tu bola utečenecká vlna. Vy už ste zabudli, čo bolo na ukrajinskej hranici? Už ste zabudli? Jediné, čo vás zaujímalo, je, aby vaši kamaráti tam smažili rezne z Bratislavy. Aby ste firme vášho bývalého predsedu vlády pána Hegera prihrali napriamo zákazky, keď vám ešte aj Uho povedal, že ste porušili zákon, tak ste si povedali, my môžeme. Priamo tomu človeku, čo vám robil snem pre Olano, ste prihrali organizovanie celej krízovej situácie na ukrajinskej hranici. Namiesto toho, aby ste toho robili vy, ako najlepší manažer, ktorý vedie ministerstvo vnútra, tak ste fatálne zlyhali. Ešte aj pri tejto kríze. Toto je jediné, čo ste dokázali urobiť. Čiže máte pravdu, mali ste tu krízové obdobie, ale pri tej kríze ste fatálne zlyhali vždy. A môžete sa na mňa robiť grimasy, pán Mikulec, koľko len chcete. Hovoríte, pán Mikulec, že investičný dlh, keď ste prišli, vy bol 440 miliónov eur. Asi to tak môže byť, pretože nie za všetko ste mohli vy. A viete, aký je ten investičný dlh teraz po vás? Lebo ste to tak dobre robili a dobre manažovali, že ste opravovali iba taký fukot. Teraz je ten investičný dlh viac ako 500 miliónov eur. To je výsledok vašej roboty, ako ste sa venovali riadeniu toho ministerstva vnútra. Alebo niečoho iného. Vy veľmi dobre viete, čomu ste sa venovali, ale ministerstvo vnútra. To nebolo ani náhodou. Čo ma teda najviac zaujalo, je, že vy idete hovoriť o tom, aký ste mali perfektný vzťah s odborármi, ako ste ich všade volali, ako ste s nimi rokovali. To je asi
rovnaká rozprávka starej matere, ako to, že ste sa stretávali s bežnými policajtami a chodili medzi nich. A o tom, že vy idete hovoriť o nekompetentných nomináciách, to už je niečo neuveriteľné. Prepáčte, že idem takto, ale snažím sa reagovať na každý nezmysel, ktorý tu bol povedaný zo strany pána Mikulca. Skúsim teraz zase sa vrátiť vecnejšie, keďže niektoré poznámky tu boli aj vecné. Pán Mikulec, hovoríte o systémových príspevkoch, napríklad príspevok na bývanie, aby mal byť systémový, že by si to tak chceli urobiť, aby to tak nebolo. Vysvetlím aj pre tých, ktorí nevedia, ako to funguje. Príspevok na bývanie je dnes možný, že sedíte v jednej kancelárii v Trnave vedľa seba ako pán Hlina s pánom Krupom. Pán Hlina je na kriminálke, pán Krupa je na obvodnom oddelení, pán Hlina má príspevok na bývanie 150 eur, pán Krupa má 50, aj keď sú obaja v Trnave. To je tá nespravodlivosť, o ktorej hovorí pán Mikulec, s ktorou súhlasím, že je nespravodlivosťou. Ale sa pýtam, čo ste urobili, pán Mikulec, za 3,5 roka s touto nespravodlivosťou? Čo ste urobili? A teraz sa tu postavíte bohorovne, že to by sa teda malo zmeniť. Tak viete, čo vám poviem, že už sa to ide meniť. Pretože keď sa táto legislatíva zmení, tak sa vydá interná vyhláška ministerstva vnútra, na základe ktorej si predstavte, že bude rozdelenie také, že je jedno, či pán Hlina s pánom Krupom, na ktorom oddelení sedia. Ak budú sedieť v Bratislave, tak bude mať ten príspevok 360, aj pán Hlina, aj pán Krupa. Ak budú na krajskom útvare, tak ten príspevok bude 300 eur. Ak budú na okresnom útvare, tak bude 240 eur. To je tá presne nespravodlivosť, kde súhlasím s vami, čo ste povedali, že to treba zmeniť. Len vy toho ste mali iba plné ústa a namiesto toho, aby ste to zmenili, až keď ste v opozičnej lavici, ste múdri. My to meníme teraz, len aby ste vedeli, také sú fakty. Idem ďalej, lebo pri pánovi Mikulcovi niekedy nemá zmysel sa prizastavovať, tu veľa toho nepadlo. Tak budem sa snažiť ešte reagovať na pána Hlinu a mám tu ešte pána Majerského poznačeného. Pán Hlina, súhlasím s vami, že teoretici by nemali rozhodovať o nejakých pozíciách v policajnom zbore, pretože to potom zle dopadne. Preto sú dnes vo vedení policajného zboru ľudia, ktorí nie sú teoretici. Sú to ľudia, ktorí si prešli od obvodného oddelenia po všetky útvary a dneska sú vo vedení a presne vedia, čo tí policajti potrebujú. A boli ľudia na mnohých policajti, na mnohých obvodných staniciach prekvapení, keď ich súčasné vedenie policajného zboru, či už pána Habštáka, pána Soláka, pána Polakoviča, videli, ako prišli medzi nich na obvodné stanice. Pretože za 3,5 roka, kedy tam boli nominanti pána Mikulca, predovšetkým pán Hamran, tak tam nepachol ani jeden raz. A títo ľudia chodia medzi policajtov a riešia tie veci bežné s nimi. Tu sa prizastavím, pretože tento návrh je legislatívny a rieši veci, ktoré potrebujeme upraviť legislatívne. Ale keď medzi tých policajtov chodíte, aj keby vy, pán Mikulec, ste neklamali, že medzi nich chodíte a počúvali ste ich, tak by ste vedeli, že je množstvo vecí, ktoré nie je potrebné riešiť legislatívne a my ich od môjho nástupu a nástupu nového policajného vedenia riešime. To sú drobnosti, ktoré ale boli ako keby rokmi zamurované a tou byrokratickou úradníckým molochom sa s nimi nedalo pohnúť. Tak my s nimi všetkými ideme teraz pohnúť. Od toho, aby sa zmenili tie kritériá nástupu do policajného zboru. Drobnosti, ako je okuliare, ako to, aby ste umožnili tým ľuďom, ktorí sú na juhu Slovenska, kde je najväčší podstav Trnava, Galanta, južné okresy, kde tí ľudia rozmýšľajú po maďarsky, reálne to tak je. Ak volajú políciu, tak vedia iba po maďarsky. A my tam berieme policajných príslušníkov takých, ktorí musia robiť napríklad psychotesty v slovenčine. Tak ideme im umožniť, aby ich vedeli urobiť aj po maďarsky. Pretože sa nám zíde policaj, ktorý vie po maďarsky, ale nemohol prejsť tými psychotestami. To sú praktické veci, na tejto jednej veci vám to idem demonstrovať. Viem to iba preto, že medzi tých policajtov chodím. Vy, pán Mikulec, ste chodili inde. Čiže preto to hovorím, je desiatky vecí, ktoré sa tu neriešia a môžeme ich nazvať, pán Spíšiak, systémové. Zmena toho systému. Ale na to ja nepotrebujem sem prísť a meniť legislatívu, pretože sú to veci, ktoré častokrát sú absolútne jednoduché, ktoré keď sa opýtate, a prečo to tak robíme? No lebo sme to vždy tak robili. Tak som prišiel a povedal, že tak sa robiť nebudú a budú sa robiť ináč. Ale na to nepotrebujem meniť zákon. Len my ich musím vedieť o tých požiadavkách. Mimochodom, ak ste hovorili a beriete si do úst, vy, pán Mikulec, čo nech vám je hanbou odborárov vy, a do toho ešte spájate aj policajtov, ktorí odozdali nejakú petíciu pred ministerstvom vnútra nedávno,
Tak tí policajti komunikujú s nami, podali dva podnety. Jeden podnet hovorí o tom, aby sa zvýšili mzdy akoukoľvek formou, aj príplatkami. Vybavené. Od 1.9. sa im zvýšili mzdy. Áno, o 100 eur, od 1.1. o 200 eur v priemere. Čiže jeden podnet riešime. Druhý podnet, ktorý hovorí o tom, aby sme umožnili nástup, respektíve vrátenie sa do zboru policajtom, ktorí podali žiadosť do civilu, vybavené. Teraz tu mám mail od pána krajského riaditeľa, ktorý s týmito policajtami komunikuje. A tak budeme s nimi komunikovať aj naďalej. To hovorí o tej otvorenosti toho rezortu, že sa nehráme na najmúdrejších a komunikujeme aj s odborármi. Nemusíme sa o všetkom zhodnúť, ale aj, aj s tými policajtami, ktorí prídu s nejakou žiadosťou, a tu aj verejne im dávam prístup, že sa s nimi budem baviť, ale najmä medzi tých policajtov chodíme a pýtame sa ich, čo treba vyriešiť. Aby som ostal pri tých praktických veciach, čo ideme teda riešiť. Myslím, že zajtra bude spustené verejné obstarávanie na výmenu, masívnu výmenu výpočtovej techniky. Počítače, tlačiarne, všetko, o čom tu hovoril aj jeden z kolegov z Progresívneho Slovenska. Toto všetko ideme urobiť. Pán Mikuláš nebol schopný obstarať nič. Bol schopný obstarať tie autá, o ktorých tak hovorí, z plánu obnovy, tie perfektné Toyoty, ktoré ešte budú mať podľa všetkého trestnoprávnu dohru, pretože si tam na tom urobil niekto krásnu rýžu a krásny biznis. Asi taký podobný, ako keď som tu stál a hovoril o vozovom parku pána Hamrana, vášho nominanta, pán Mikulec. Všetky tie autá v červenej koži a podobné veci, to boli, čo vás zaujímalo. Luxus a štátne. Takúto cestou nejdeme. Preto som bol v Škodovke pred nejakým časom, kde ideme urobiť spoločný projekt s Českým ministerstvom vnútra, viem, že sa nám to podají, kde budeme skúmať to, čo policajti potrebujú, aby mali také auta, ktoré im vyhovujú. Pán Mikulec, asi neviete, že keď policajt sadá do auta, napríklad má zbraň, tak si hneď roztrhá to kreslo. A že k tomu ideme upraviť aj vozový park. Lebo vy ste si sadali iba do tej červenej koži v tom sedmičkovom Beoráku, ktoré ste si prepožičavali od súkromnej firmy. Toto neviete. Neviete o tom, že ideme urobiť masívnu obnovu budov policajných spolu s ministerstvom hospodárstva, keď tam ideme naliať asi 300 miliónov eur. To je to, čo vy ste tu hovorili, že opravili sme stanicu kdesi v jednom meste. Ale investičný dlh ste zvýšili o 60 miliónov eur. Že ste neboli schopní za 3,5 roka pre tých policajtov zaobstarať elementárnu vec, ktorá už mne je smiešná, a to sú fakt tie ponožky. 3,5 roka ste im sľubovali už zajtra, už zajtra, už zajtra, až sme museli my prísť na ministerstvo vnútra a za 2 mesiace to celé dotiahnuť. Nejdem hovoriť o pasoch a o ďalších veciach, pretože tá debata by tu bola ozaj do rána. Že ste sa o nich nezaujímali, ako majú výstroj, majú výzbroj, nič z toho. Riešili ste svoje potreby. A všetky tieto veci tu spomínam preto, pretože my ich riešime. A ja ich nemusím hovoriť, nemusím ich dávať do zákona. To sú veci, ktoré denne robím, lebo je to moja robota, je to moja práca. Ak hovoríte o systémových riešeniach, ak vás tak ich zaujímajú, tak to je všetok vyčistenie toho bordelu, ktorý po vás ostal, a zmena celého myslenia tohto celého. Pán Majerský, vy ste hovorili, aby som sa teraz trošku vrátil vecne do debaty. Nie je tu pán Majerský, počkam. Pán Hlina, pri tých teoretikoch sme ostali a chcete, aby tí policajti boli spravodliví, aby bol spravodlivý aj minister vnútra. Zase absolútny súhlas. Veď keď som nastúpil na kreslo ministra vnútra, tak som povedal jasne, že zákon bude platiť rovnako pre každého jedného policajta. Ak raz jeden policajt je trestne stíhaný, tak nemá v čo v policajnom zbore robiť. Ak narážate na to, na týchto policajtov, ktorí som postavil mimo službu, lebo boli trestne stíhaní. Ja neviem, pán Hlina, či by ste chceli mať v jednom z vašich podnikov, aby vám prišiel policajt pomáhať, ktorý v minulosti chcel podpáliť auto vlastnej kolegyni. Takémuto policajtovi by ste verili? Ktorý by vlastnú kolegyňu chcel rozpracovať a šupnúť do väzby? Verili by ste takémuto policajtovi? Verím, že nie. Preto som rád, že mi dávate za spravdu, že treba byť spravodlivý. A každý jeden policajt, ktorý je trestne stíhaný, je dnes postavený mimo službu. Aj partička, ktorú vyrobil Mikulec na objednávku Matoviča, tzv. Čurilovci. Buďte blahoslavení, chudobný duchu, pán Pročko. Pán Majerský tu asi nie je, ale asi počúva.
Pán poslanec, teraz vás upozorňujem ako predsedajúci, aby ste dodržiaval hranice slušnosti, lebo ja som myslel, že sa najprv dusíte. Pán poslanec, ešte raz, dodržiavajte hranice slušnosti, dobre? Som rád, že tu je pán Majerský, aby som späť vrátil tú debatu k nejakej vecnej. Pán poslanec, ešte raz vás upozorňujem, dodržiavajte hranice slušnosti, lebo budem musieť preušiť schôdzu kvôli vám. Pán Majerský, súhlasím s tým, aby sme vrátili formu debatu do tej vecnej formy, že je množstvo agendy dnes, ktorú policajný zbor rieši a môžu ju pokojne riešiť civilní zamestnanci. Toto je presne jedna z ďalších vecí, ktorú riešime a myslím si, že je to horizont týždňov, možno mesiacov, kedy sa nám to podarí vyriešiť. Súhlasím, že je to množstvo civilnej agendy. Napríklad na ministerstve vnútra máme tzv. Centra podpory, kde je asi 500 policajtov. To je ale agenda, ktorú vykonáva bežný civil. To tam nepotrebujete žiadnu policajnú agendu. Čiže vrátime policajné tabuľky späť do výkonu a na centrách podpory budú civilní zamestnanci. Sú stovky zamestnancov na ministerstve vnútra, ktorí tam nemusia byť. Ja na ITčku nepotrebujem, aby som tam mal policajta. Ak potrebuje bezpečnostnú previerku, tak mu ju robí bezpečnostný úrad. A ten policajt má byť na policajnom zbore. Zase je agenda, ktorá môže byť pokojne vykonávaná civilne. Napríklad doklady. Viete, vedľa seba sedí presne civilná pracovníčka, ktorá má plat 1200 eur a policajtka, ktorá má plat 2000 eur. Tak to vráťme späť a nech tí policajti sú v teréne. Nech robia to, čo policajti robiť majú. A toto urobiť ideme. Aj to sú tie systémové riešenia. Ale zase, ja to nemusím dávať do legislatívy a chodiť tu o tom hovoriť. To je moja robota a ju robím. Ja nesedím ako pán Mikulec a pozerám, že sa mi ten zbor rozpadne. Čiže pán Majerský, úplne s vami súhlasím v tomto, že aj toto urobíme, máte môj prísľub. A preto si myslím, že ak som to tak správne pochopil, tak si všetci uvedomujete tú situáciu. Ja som ju na začiatku svojho vystúpenia jasne zhrnul, kto za ňu nesie primárnu zodpovednosť. A som rád, ak to tak počúvam, že tento zákon bude mať absolútnu podporu naprieč celým týmto spektrom politickým. Pretože ak by nemal, tak ste iba farizej. Nič iné, iba farizei, ak nezahlasujete za tento zákon, pretože ak tak chcete dopriať tým policajtom, na ktorých ste 3,5 roka kašľali a nerobili pre nich nič, tak dneska máte psiu povinnosť, aby ste dnes o 7 minút za tento zákon zahlasovali. Je to absolútne jasné. Takže asi toľko z mojej strany. Verím, že som reagoval na všetky... Ešte som nereagoval na jednu vec, pán Krupa, musím sa vrátiť k vám, pretože toto mi teda nedá. Alebo to bol Mikulec, alebo niekto z vás, ale tejto veci sa tu často šíria rôzne nezmysly. Vlaky zadarmo pre policajtov. Kto by to chcel, na čo by to bolo, čo to je za nezmysel, kto si to vymyslel. Viete, kto si to vymyslel? Policajti. Policajti. Pretože keby ste medzi nich chodili, tak by ste vedeli, že sú policajti, ktorí chodia vlakom. A ak sa ma pýtate, pán Spišiak, či to máme nejako vyskúmané, tak k dnešnému dňu bolo podaných 4000 žiadostí o kartu, pomocou ktorej môžu policajti cestovať zadarmo. Čiže neviem, pre koho to robíme. Pán Krúpa, pán Mikulec, pán Spišiak, pre nikoho. Iba pre tých 4000 policajtov. Ináč to nechce v princípe nič. Čiže ešte raz, nebuďte farizeji, pozrite sa do zrkadla, akú nesiete politickú aj vecnú zodpovednosť za tento stav, ktorý nie len na polícii, nie len na ministerstve vnútra, ale na Slovensku ste zanechali. A potom vám neostáva nič iné, iba, ako to povedal váš bývalý šéf, bývalý premiér, ticho sedieť, šúchať nožičkami a zahlasovať za tento zákon. Pán Mikulec, to bolo smerované. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.